Je čas odložiť tie ťažké páperové paplóny. Mať v skrini iba jeden paplón, zatiaľ čo sa vám hromadí zimné oblečenie, je neuveriteľne frustrujúce. Tieto úložné vrecká majú obrovskú kapacitu, dosť na to, aby sa do nich zmestilo všetko vaše zimné oblečenie. Ak si radi každý víkend udržiavate poriadok v domácnosti, nenechajte si to ujsť. Budúci mesiac si určite kúpite drahšie vákuové úložné vrecko Ausen. Práve teraz je súčasťou ich polročného výpredaja, kúpte 1 a 4 dostanete zadarmo. Poponáhľajte sa a získajte svoje. Predtým bol môj šatník vždy pri zmene ročného obdobia neporiadok, hľadanie oblečenia bolo ako hľadanie ihly v kope sena. To až do chvíle, keď mi manžel kúpil tieto vákuové úložné vrecká, ktoré problém vyriešili. Sú veľmi pohodlné na používanie a skladovanie, lepšie chránia oblečenie mimo sezóny a okamžite strojnásobujú priestor v mojom šatníku. Ale koľko vydatých žien nevie, ako si vybrať úložné vrecká. Poprvé, vyhnite sa objemným úložným krabiciam, zaberajú miesto a oblečenie môže časom navlhnúť a splesnivieť. Vyberte si vákuové kompresné úložné vrecká, šetria miesto a zabraňujú plesniam, vďaka čomu bude oblečenie vyzerať sviežo aj v budúcom roku. Po druhé, vyhnite sa používaniu starých, plochých a tenkých úložných tašiek. Do jednej tašky sa nezmestia 2 kusy oblečenia a dvierka skrine sa nebudú správne zatvárať, čo je nepríjemné. Vyberte si úložné tašky so širokou, trojrozmernou základňou. Do jednej tašky sa zmestí 5 alebo 6 svetrov alebo tucet páperových bund. Po tretie, ak potrebujete vzduchové čerpadlo, nevyberajte si manuálne, je to príliš veľa námahy. Elektrické budú rušiť susedov. Kúpte si nafukovacie úložné tašky, ktoré nevyžadujú vzduchové čerpadlo pre pohodlné skladovanie kedykoľvek. Nakoniec sa vyhnite nákupu úložných tašiek bez odolného dizajnu proti pokrčeniu. Oblečenie sa ľahko pokrčí a žehlenie každej položky je otravné. Kúpte si 3 úložné tašky odolné proti pokrčeniu, môžete ich bez obáv používať aj budúci rok. Tieto tašky majú 5 vystúžených vrstiev, sú odolné voči pokriabaniu a s jedným nákupom vydržia 5 alebo 6 rokov. Tiež sa veľmi ľahko stláčajú, výsledkom čoho je úhľadný, štvorcový tvar a úspora miesta v skrini. Vážne, vyskúšajte to. Ak si zvyčajne myslíte, že sú príliš drahé, nenechajte si ujsť túto zľavu. Pozrite si živý prenos teraz. Ako si takto zorganizovať neuprataný sezónny šatník? Dovoľte mi, aby som vás to naučil. Len niekoľko malých tašiek dokáže ľahko vyriešiť vaše problémy s úložným priestorom. Zmestia sa do nich hrubé páperové prikryvky a páperové bundy, čím sa zmenší ich objem o viac ako polovicu, vďaka čomu budú vyzerať úhľadne a organizovane a zaberú veľmi málo miesta. Jeden fanúšik nedávno poznamenal: naozaj ľutujem, že som si kúpil tie iné veci, boli príliš drahé. Teraz platí, že toto vákuové úložné vrecko platí, kúp jeden kus a druhý zadarmo, takže tie drahé vrátim. Naše bezvzduchové kompresné vrecká sú oveľa bezpečnejšie na používanie. 5 vrstiev výstuže, super pevné. Vylepšené tesnenie proti priepustnosti, prachu, vlhkosti a plesniam. Možno ich použiť na uloženie sezónnych prikrývok a kabátov. Stačí ich stlačiť na pár sekúnd a stlačia sa, čím sa ľahko ušetrí polovica miesta. K dispozícii sú 2 veľkosti, ktoré vyhovujú rôznym potrebám skladovania. Už žiadne nosenie ťažkých tašiek na cestách, dovolenkách alebo sťahovaní. Keby som toto vákuové úložné vrecko objavil skôr, môj šatník by nebol taký preplnený. Nové bezvzduchové vákuové úložné vrecko má 3D dizajn a super veľkú kapacitu. Či už máte doma starších ľudí alebo deti, ľahko sa doň zmestí 5 prikrývok a ešte zbytočný priestor. Kompresia je tiež veľmi jednoduchá, stačí si naň sadnúť. Len ho stlačím, netreba ho strihať a efekt je okamžitý. Odkedy ho používam, môj šatník je uprataný a organizovaný a už sa nemusím báť, že nemám dostatok miesta, odolné voči vlhkosti, vode a prachu, poskytujú všestrannú ochranu pre vaše veci. Také praktické a cenovo dostupné úložné riešenie určite budete ľutovať, že ste ho premeškali. Zaobstarajte si ho teraz a dajte svojmu domovu nový svieži vzhľad. Prečo 90% ľudí ľutuje kúpu kompresných vakov? Poprvé, ich kapacita je príliš malá, naplnia sa skôr, ako sa do nich zmestia čo i len 2 kusy oblečenia. Po druhé, používanie vzduchovej pumpy na ich nafúknutie je pomalé a prácne, elektrické vzduchové pumpy sú nevzhľadné a oblečenie stlačené nimi je vždy pokrčené a nenositeľné. Takže, ak si nechcete kupovať nevhodné kompresné vrecká, vyberte si veľkokapacitné 3D kompresné vrecká Auseke. Do jedného vrecka sa zmestí 10 páperových bund alebo 5 či 6 hrubých svetrov. Pozrite sa na ten úložný efekt. Vložte ich do skrine a ušetrite viac ako polovicu miesta. Nie je potrebné žiadne náradie, jednoduchá kompresia. Stačí si sadnúť pre rýchle odplynenie. Po kompresii sú štvorcové a perfektne padnúce, čím šetria veľa miesta. Kľúčom je 3D dizajn odolný voči pokčeniu. Vertikálny vetrací ventil účinne chráni oblečenie pred poškodením kompresiou. Stačí ich vytrasiť a sú pripravené na použitie budúci rok. Táto úložná taška je vyrobená z hrubšieho 5-vrstvového materiálu, ktorý vyzerá ako